Prečo si ma zavolal? Dobrý deň. Dobrý deň. Áno, pozri, zavolal som ťa, pretože som premýšľal. A keďže sa teraz vydáš, tak už nemá zmysel, aby si pracovala na 4. Čo mi chceš povedať? Že ťa chcem presunúť späť sem. Ó, to je teda veľkorysé, spomenul si. Mne je tam hore super. Ale ja sa ťa nepýtam, ja ti oznamujem platné rozhodnutie. Chcem, aby všetko bolo tak, ako predtým. Ale už to nikdy nebude ako predtým. To si nemyslím. Prečo mi nepovieš pravdu? Na čo sa to hráš? Na čo sa mám vrátiť? Aby si ma chcel každú chvíľu poboskať? Niečo sa pýtam. Viem, nie, myslím, že si ma nepochopila. Nie? Nie, ja som myslel, že bolo nespravodlivé zmeniť ti zaradenie, keď si vlastne nič neurobil. Tvoja žena si to nemyslí. Dobre, hovorme o inom. Tak hovorme o inom. Hovoril som aj o našom vzťahu. A ja ti hovorím o svojej práci. Ty si môj šéf. A ja som zamestnankyňa, čo varí kávu. My nemáme žiadny iný vzťah. Je to jasné? Pozri. Vás dvoch som hľadal. Nie, Kike, teraz nie. Nie, bol som Nie, na matrike, nie, mám Kike. zlú správu. Ak tam nepôjdeme dnes, tak nás nedajú do poradia. Najskôr až o mesiac. Môžeme odísť z roboty, nech si to stihneme zarezervovať? Vezmite si voľna, koľko chcete. Vy ste fakt priateľ. Môžem ti tykať? Nie. Čo tu stojíš? Poďakuj mu aj ty. Už si mu poďakoval ty v Ričoles. Šéfe, nemáte nejaké drobné pre svadobčanov? Pýtaj si od Alfreda. Upité! Nie. Myslím, že to radšej pekne uzemní, aby si to pekne vpálil do tej... No dobre, lenže na čo nás tá ženská chce vidieť? Neviem, ale zdala sa mi dosť čudná. A musí to byť práve teraz? Keď sme zohnali ihrisko, vieš, ako by som ťa porazil? Práve si mal 2 ťahy na to, aby si trafil loptičku palicou. A ty si ma chcel poraziť mňa? No moment, toto bol úder so zámerom, že sa loptička vráti sama. Čo to bolo? Kto je tam? Juanita. Zdravím. Dúfam, že je to niečo dôležité. Pre mňa je to dôležité. Nie je mi celkom jasné, kto mi zaplatí za moje služby. Nemyslíte si, že ja sa uspokojím s platom obyčajnej slúžky? Ty si dovolila prerušiť tento dôležitý golfový zápas kvôli mzdovým otázkam? Počúvaj, Juanita, poviem ti to iba raz ako potomok filozofa Morettiho. Nepoddávaj sa sklamaniu, pretože to je najhorší nepriateľ človeka. To nepovedal Crosetti? Crosetti. Presne, Crosetti, jeden filozof. Nie, Chcem ťa len o nepoznám niečo ho. poprosiť, aby si zostala pokojná. Nemusíš Presne sa... tak, okrem toho sme stále nevideli žiadne výsledky tvojho pôsobenia u Martina v dome, rozumieš? Takže nemáte v úmysle zaplatiť mi? Keď prinesieš niečo šťavnaté, tak samozrejme. Presne tak. Tá stará je na mňa stále nalepená. Ak na niečo príde, tak vás hneď udám. A áno. A čo na nás máš? Aké dôkazy máš proti nám, aby si spravila takúto Je to hlúposť? tvoje slovo proti nášmu, to neobstojí. Juanita, už aj sa vráť do práce. Budeš pokračovať podľa našich nariadení, lebo ak nie, tak skončíš v hlbinách jazera Čistič, kde žije jedna príšera a keď sa tam niekto priblíži, tak ju zožerie. Tá má hrozný nedostatok rešpektu. A so služobníctvom to ide dolu vodou. Je úplne šibnutá. Pozeraj, ako sa vráti. No tak, Táno, musí tam ukázať len tvár. Počúvaj, Táno, prosím ťa, o dvojníka pre Martina Quesadu, nie pre Juana neviem akého. Chápeš? Nech žiadajú, čo chcú. Táno, myslíš si, že sa mi chce ťahať o peniaze? Dobre. Dobre, nájdi mi dvojníka a daj mi vedieť. Maj sa. Vyzerá to, že veľmi veľa ľudí je ochotných podieľať sa na tej fraške. Mohol by si sa mi prestať posmievať? Prepáč, ale nemôžem si pomôcť. Dobre je to tak, čo mám robiť? Mimochodom, Martin, začínam sa veľmi obávať od Debbie a Mercedes. Debbie a Mercedes? Zapletli sa do niečoho veľmi divného. Ako? Duchovne divného. Nechápem. Sekta. Hm? Dávajú si podivné mená, celý deň opakujú nejaké mystické zaklínadlá, ako by im úplne vygumovali mozog. Dobre, u Debbie sa tomu nečudujem. A Mercedes? Alfredo, priznajme si, že Mercedes nie je v poriadku.
Rozpráva sa sama so sebou. Ja sa tiež rozprávam sám so sebou, ale nevolám seba samého Indra Devi. Celý deň strávili tým, že ukazovali ostatným, ako sa lepšie znášať s inými svetmi, Martin. Dobre, počkaj, Martin. počkaj. Upokoj sa, prosím ťa. Čo mám asi tak spraviť? Niečo spraviť treba. Tak sa o to postaraj ty, Alfredo. Čo ti mám povedať? Ty sa staraj, zamysli sa a vyrieš to ty. Ja mám úplne iné problémy. Moja Monita sa vydáva, Alfredo. Bude vydatá a ja som ženatý. A nemôžem s tým nič robiť. Navždy som ju stratil. Prosím ťa, Koky, netvár sa tak. Ďakujem. Inak sa nevie. Ale nebuď naštvaná. Dievčatá, no tak, a čo je to s tebou? Veď si ma na divadlo rada. Akú chceš lízanku? Túto a túto. Dobre. Daj mi jednu. Ďakujem Je to dobré? Tak, a čo sa stalo? Ty si mala vždy rada divadlo. Ale ja som chcela ísť na Scoobyho. To sa No mi dobre, len ale toto sníva. sú vstupenky, čo nám zohnala Konstanca, tak čo chceš? Dobre, ale... Sľubujem ti, že do zajtra zoženiem vstupenky na toho Scoobyho, či kto je to. Upokoj sa, krpec. Rosa má dobrú náladu, kupuje nám lízanky, cukríky a ty sa urážaš. Iba urážaš. Áno, to je pravda. Nechápem, prečo sa tak tváriš. Povedz pravdu, prečo si vlastne taká hrozne urazená? Pretože mňa tu nikto nepočúva. Monita si berie Kikeho a my traja tu stojíme ako koli v plote. Tak čo máme urobiť? Povedz mi, krpec. Ani nám nie je jedno, že Monita sa vydáva za Kikeho, ale nemôžeme urobiť nič, lebo Monita je veľká a istotne dobre vie, čo robí. Veru? A okrem toho, prestaňte sa už sťažovať. Vieš čo? Taký je život, vieš? Teba nikto nepočúva, lebo si maličká a mňa, pretože už... Hej, ľudia, kto tu má vydržať s takýmito dvoma Á, posledkami? dobre. No, čo ti mám ešte kúpiť? Povedz mi, aby sa ti trošku... Ďalšiu lepšie lízanku. radilo. Nie, nechcem, pretože sa mi pokazia všetky zuby. Á, to máš pravdu. Tak nejaké panáčiky, psíka. Á. Dobre, fajn, môžu byť panáčiky. Á, Vy si jasné. kúpte nejaké panáčiky a ja zatiaľ zájdem tam do baru, lebo musím ísť na záchod. S Karosom, s Montym. Vieš, koho som chcel pozvať? Luciernaga, dlho som ho nevidel. A ja mala nepozviem. Vieš prečo? Lebo je trápny. Čo ty na to? No čo? Ty ma nepočúvaš. Ale počúvam Nie, ťa. nepočúvaš ma, tak čo Čo, mi na povieš? čo? Na pozvaných Neviem, hostí. Kike, aj tak nemáme ani centavo. Dopadne to tak, že roztiahneme pár stolov na dvore a osmažíme A rezne? párky. Dobre, ale tie sú gratis, nie? Počúvaj, Mona, ty stále myslíš na žirafiaka. Aj keď si zmenil poschodie, aj keď si teraz zamestná nejakú kočku s veľkými prsiami a bude Prečo nadržaný. útočíš na moje najslabšie miesta? Lebo to je to, čo sa mi na tebe najviac páči. Iba toľko. No dobre, ale ja som šťastný. Je to tak, alebo nie? Počúvaj ma. Zabudni na robotu. Zabudni na Zmiju. Na Martina. Zabudni na upitého, na úplne všetkých. Tvoj manžel taký, ako ho vidíš, bude stále s tebou, Mona. Ty usilovne trénuj. A snaž sa najlepšie, ako vieš. Zabudni na všetko. Asi máš pravdu. Musím na všetko zabudnúť, Kike. Ďakujem pekne. Dovolíš? Koky? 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 Bože môj, Koky? Nie je možné, aby som ťa pol hodinu zháňal cez telefón. Ako som mal vedieť, že sa voláš Parvati? Nie, vydrž, Martin. Myslela som, že si robíš srandu, pretože to už vedia všetci. Mercedes, nemôžem tomu uveriť. Čomu? Vysvetli mi túto frašku, Nie, prosím žiadna ťa. Mercedes. Aspoň raz mi to povedz. Ani mne sa nepáči Parvati, ale toto meno mi bolo dané. To meno ma vystihuje tak astrálne. Chcem vedieť, čo sa deje s týmto podnikom. No tak Parvati, môžeš mi Dobre. vysvetliť, čo znamená celý tento cirkus? A to nie je žiaden cirkus. Nevieš, čo to je. Je to... Prisahám ti, že mi to úplne zmenilo celý život. Nezdá sa ti, že som iná? Ha? Nevidíš, že mám teraz hippie ship? Nevidíš tú energiu, tú jasnú energiu? A ty by si to mal tiež skúsiť. Musíš najprv preniknúť svojou pomocou a potom prejsť 3 stupňami zvnútornenia. A tvoj život sa zmení. Už sa trasiem, aby som mohol Neuženil začať. by si sa s Konstancou. Pretože
Toto ti dá energiu na to, aby si robil, čo máš robiť. Bum, a ideš a spravíš to. Ak okamžite neodídeš z mojej kancelárie, tak urobím to, čo mám urobiť a vykopnem ťa z tejto firmy, s touto jasné? nepriateľskou energiou nič nedosiahneš. Musíš hlavne počúvať svoj vnútorný hlas. Teraz počúvaj môj vonkajší hlas. Vypadni odtiaľto, lebo ťa